Takže čaute ľudia u ďalšieho videa z hlineného domu. Dneska je 16. marec 2026 a vyzerá to dosť dobre. Hej, toto už vyzerá hrozne, hej. To musím zamiešať, aj toto tu, mám vodu. A dneska má vraj pršať, takže musím rýchlo začať robiť a isto stavať. Takže idem to stavať. Dneska budem stavať asi iba toto tu, aby to bolo vysoké, aspoň než, ale aby to bolo vysoké, aspoň jak toto tu, hej. Hej. Je to dobré. Good, very good, ale tieto Roxory, tam je diera, hej. Ale už je to dobré. Toto je dosť, no nie je dosť tvrdé, ale chápete. Dobre, idem stavať, bo už začína byť aj zima a idem stavať. Takže je to lepšie, už vidíte, že je to kus vyššie. Hej. A idem ďalej stavať, len už hliny mám veľmi málo. A hej, je to dobré. Takto to je, len vieš, že je problém, že ja to dám tú hlinu napríklad, že sem, hej, ju dám a niekedy spadne dole, hej, a potom ide na koberec a ten koberec je potom špinavý a no. Tak, ale dneska pôjde koberec preč, lebo má pršať, hej. Ale dúfam, že nebude pršať, hej, ale keď sa pozriete tam, tak tam to veľmi dobre nevyzerá, takže idem ďalej robiť a uvidíme sa. Takto to vyzerá z vrchu, hej, je to dosť dobre. A keby ste sa pýtali, kde som, tak som za plotom. Ako preliezol som ho, hej, ale teraz neviem, ako ho zobizol. A pozrite na tento tu stĺp, hej, pozrite na ňo, hej, na dole. Pozrite. Vidíte to? Jak sa kýve. Proste, chápeš? Chápeš? Proste akože... What? Takto to vyzerá stadiel, počkajte. Tam takto, vidíte? Tam stoličku. Takto to vyzerá. Našel som tam loptu. Tam pri tomu čiernomu vedru, hej. A vyzerá to dobre. Idem nazad, ale poviem vám tak. Neviem ako ísť tam, že bude to problém. Asi skúsim ísť stadiaľ to nejako, hej. Ale pochybujem, že stadiaľ to nejako prejdem. No, dúfam, že tak prejdem. Tak stadiaľ neprejdem, lebo je to strašne úzke a nemám ako tu výlez proste hore týmto nejako, čo mám skočiť, hej. A je to výška docela, hej, vidíte. Ešte to zase kýve jak fras. Tak podľa mňa mohol by som ísť stadiaľ tu. Cez toto tu, hej. Cez toto tu listie. Nejako tu, takto, tak. A nejako tak. No, uvidíme. Uvidíme, že prejdem a ideme tam. Počúvajte, ja som to prešiel. A vidíte, kto je tam? Pozrite sa. Kocúr, hej. Už išiel preč. Ale prešiel som to, hej, takže misia splnená. Už som na dvore, hej, konečne, lebo proste tu som bol, pred chvíľou som stal tu, tak tu, hej, proste tu. Teraz stojím tu a idem sa napiť a pôjdem ďalej robiť. Ale toto už nevyzerá veľmi dobre. No, idem to skúsiť nejako ešte doladiť a ozvem sa vám. Takže na dneska už asi končím, už kus začína pršať, neviem, či vidíte to. Ale kus prší, iba kulienko také mini, také nemalé. Mi prší na mobil, hej. Takže keď sa vám video páčilo, tak dajte určite like, odber a vidíme sa asi zajtra u ďalšieho dielu z tejto série Hlinený dom. Čaute.